Dámy a páni, toto je Dionys Sassy. Ak vám to meno niečo hovorí, tak si myslíte správne. Je to brat Šaniho Sassyho. Ahoj, Dionys. Ahojte, ahoj. Ako ťa volajú? Dino. Dino, počula som, že ideš súťažiť, je to pravda? Áno, skúsim. Kedy? Dnes. Do 80 kg v kulturistike. Dino, už si súťažil alebo nie? Nie, nie, tu nie, ešte nie. Tu si nesúťažil, to znamená, že niekde si súťažil. Kde si súťažil? Som skúšal naturálnu kulturistiku. Aj, bol som tretí na Slovensku. A uvidíme, no. A rozhodol si sa prejsť do Saxtu a zasúťažiť si tu. Aké máš očakávania? Idem do nového, nepoznám superov, neviem. Neviem. A v finále by potešilo, no. Keďže mám 66 kg a budem pretekať v 80-ke, tak v finále by potešilo, no. No dobre. A koľko rokov cvičíš? 3. 3 roky, fajn, OK. No, tvoj brat bol celkom známy, ešte stále známy je. A ty by si ho mal nejak prekonať, alebo niečo podobné? Nemáš tie pocity? No, prekonať nie, už som starý na to. Koľko máš rokov? 44 budem mať. Dobre, je to super, je to krásne. A máš pláne len túto súťaž, alebo aj nejakú inú? Slovensko ešte dám, možno aj Vranov. Uvidíme, no. My ťa tam veľmi radi uvidíme, ďakujem veľmi pekne za rozhovor a držím ti prsty. Čau. Veľmi pekne ďakujem aj ja. Ahoj. Toto bol Dino Sassy, ja som Saskia Cakoci, za kamerou Igor Kopček, Soňa Kolcunová a strašne veľa ľudí. Je tam aj Jakub Čontoš, sme tým Islaps, čaute. A tu máme bronzovú medailu v kulturistike do 80 kg, áno, kto si? Ja som Tomáš Hegli, toto je vlastne moja taká prvá mužská vlastne súťaž, aj keď som ešte junior, tak som rád, že sa mi podaril aspoň takýto úspech. Tak to je naozaj úspech, gratulujeme. Kto ťa trénuje? Majo Grolmus z Handlovej, vlastne reprezentujem Star Trek Handlová, takže sme tu bola taká partia, tak som rád, že nám to vyšlo. Pozdravujeme úspešného trénera, úspešného pretekára. Kam ešte pôjdeš? Uvidíme ťa na majstrovstvách Slovenska? Tak určite by som chcel zase skúsiť majstrovstvá Slovenska mužov, ale tá priorita bola majstrovstvá Slovenska juniorov, takže na to sa budem vlastne sústrediť. Takže chcem stihnúť čo najviac súťaží, snáď sa mi to podarí. Plánuješ aj jeseň? To uvidíme zase podľa formy a podľa toho, že či sa radšej pripravím na jar alebo pôjdem skúsiť jeseň. Keďže jesennú prípravu som vlastne ešte nemal, tak možno skúsime takúto zmenu. A na túto súťaž si sa pripravoval ako dlho? Tak vlastne ja som to mal v hlave už dosť dlho, že idem na súťaž, tak som vlastne tak jedol, trénoval s tým cieľom, že musím byť pripravený čo najlepšie, takže dieta bola tak pár mesiacov pred, ale bolo to celkom dobre. Kto je tvojim najväčším vzorom v kulturistike? Tak mám ich viac, ale snažím sa zameriavať na seba, takže chcem si vlastne ísť svojou cestou. Veľmi dobré, veľmi pekné. Gratulujem za celý tým Islaps a ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a prajem veľa úspechov do budúcna. Čau. Nie, čaute. Saskia Cakoci za kamerou je Soňa Kolcunová, sme tým Islaps. Strieborná medaila na krku visí komu? Tomáš Hondík. V akej kategórii si súťažil? V kategórii do 80 kg kulturistika. Asi spokojný s výsledkom? Tak som spokojný, no prvé miesto by bolo lepšie, ale tak som spokojný. Predsa mi trošku prídeš sklamaný. Pôjdeš ešte niekam túto sezónu? Uvidíme ťa na majstrovstvách Slovenska? Plánoval som, že pôjdem, uvidím. Teraz si tam určite zajtra voľno, pondelok voľno a potom sa uvidí. Hej, pravdepodobne áno. Keď je púchov, tak Vrano určite. Čo sa týka tvojich dlhodobých plánov do budúcna? Nemám plány. Toto mala byť moja posledná súťaž, ale tak rozhodol som sa, že ešte dám jednu, buď ten púchov alebo Vrano a potom sa uvidí. Dobre, my ti budeme držať palce a aj ti gratulujeme. Povedz mi, kto je tvojim najväčším vzorom v kulturistike? Jaro Horvat. Krásne. Pozdravujeme aj Jara Horvata. Fajn, chod sa napapať, ak sa ideš, chod sa napiť. Gratulujeme za celý tým Islaps a ďakujeme veľmi pekne za rozhovor. Ahoj. Tak, zlato v kulturistike do 80 kg. Áno. A voláš sa? Adam Sentinek. Adam, gratulujem ti. Ďakujem veľmi pekne. Povedz nám, ako si to dokázal? Fú, tak držal som dietu vlastne od 1. januára, hneď som ešte
decembri som sa sprasil, čo to šlo, ale od januára som na to nabehol vlastne na 100%. A vlastne dietou, kardiom, silovým cvičením a tak s trénerom. Kto je tréner? Tomáš Urge. Dobre, takže pozdravujeme Tomáša Urgeho a možno sa mu chceš poďakovať? No to sa mu poďakujem z celej duše, zo všetkého, lebo vlastne bez neho by som to určite nedal. A vlastne sa chcem poďakovať aj celej svojej rodine za podporu. Vo všetkom ma podporovali, proste v celej príprave. Po psychickej stránke, fyzickej, aj finančnej. Kde ťa ešte uvidíme? Majstrovstvá Slovenska? Chcel by som sa zúčastniť ešte v Púchove na majstrovstvách mužov. Sice som ešte junior, ale chcel by som to vyskúšať. A ešte chcem skúsiť majstrovstvá Slovenska juniorov a ešte Amix Cup by som chcel vyskúšať. Čiže je toho pre tebou ešte dosť a my budeme mať šancu vidieť ťa veľakrát na pódiu. Gratulujem ti za celý East Labs team a ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Čau. Ďakujem aj ja, ahoj. Saskia Cakoci, za kamerou je Soňa Kolcunová, sme team East Labs. Tak a tu na nám visí zlato na krku. V kulturistike kategória do 90 kg. Ako sa voláš? Tomáš Grip. A ako sa cítiš? Trošku unavenie a zadýchanie, ale ináč v pohode. Čakal si, že vyhráš? Nie. Išiel som viac menej iba z tréningu, tréningovo. Vyskúšať si trošku odsúťažiť, zapozovať a podarilo sa to. Dnes nám to nejak veľa ľudí prišlo z tréningu. Je to skvelé, že dosahujete napriek tomu, že ste tu išli len tak viac menej cvične, tak skvelé výsledky. Kde ťa ešte uvidíme majstrovstva Slovenska mužov? Určite áno. Takisto asi do tej 90-ky. Ako je to prioritná súťaž, na ktorú sme sa pripravovali, takže viac menej formu ladíme na toho 23. do Puchova. OK, takže je tam nejaká ambícia na majstrovstvá Európy? Určite do budúcna áno. Vlastne ako junior som už pretekal na majstrovstvách sveta viackrát, takže ambície sú určite aj v mužskej kategórii. Dobre, na jeseň ťa uvidíme niekde? To sú ešte ďaleké plány, to uvidíme všetko, ako dopadne táto sezóna a potom trošku oddych možno a uvidíme, ako to všetko dopadne. OK, čo ideš zjesť? Meso. a už nebudem nič tlačiť také, akože viac menej nabehnúť zase na tú čistú stravu a ísť si svoje. S bikinárkami je väčšia sranda, hamburgre a vypražané karfioly, no ale dobre, vy kulturisti ste raz takí. OK. Dovoliť asi. Môžeš si to dovoliť. Možno áno, možno nie. Asi áno. No, mne sa viac páčia. Nie, robím si srandu. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor, gratulujem v mene celého East Labs týmu a tešíme sa, strašne sa tešíme, že ťa znova uvidíme na podiu. Čau. Čauko, ahoj. Som unavená a som Saskia Cakoci, za kameru je Soňa Kolcunová, sme tým East Labs. Tak a toto je veľmi veľká zlatá medaila. Veľmi veľká, pretože je až nad 90 kg. Ahoj, ako sa voláš? Michal Križanek. Kto ťa pripravuje? Alexander Hlobík. Šaňo, čau, znova sa ti musím pozdraviť. Neviem, koľkýkrát to bol dnes Šaňo spomínaný, ale no, podľa tej bilancie najčastejšie tu počúvam dnes meno Hlobík Hečko Chrťanova. OK, takže ako sa cítiš? Unavene. Smedne, hladne, čo pôjdeš jesť? Zalhnuté v ušiach, nepočujem poriadne. Čo budeš jesť? Tortu mám nachystanú veľkú, piškotovú. Celú ju dám do seba teraz asi. Toto sa mi veľmi páči. Nech ma roztrhne. Nech ťa roztrhne. Gratulujem ti v mene celého East Labs týmu. Povedz mi, kde ťa ešte túto sezónu uvidíme? No tak majstrovstvá Slovenska by som chcel ísť o 2 týždne. A potom do Ostravy na Diamond Cup, ak sa podarí. No a na jeseň potom uvidíme. Máš ambíciu na majstrovstvá Európy? No mám, jasné. Dobre. Držíme palce. Ďakujem pekne. Ďakujeme za rozhovor. Čau. Ďakujem, ahoj. Ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Soňa Kolcunová a my sme tým East Labs.